teda ťa vystrelila jak šišiatý pejsky. Koko, šišiatý do pič. Zmenši si hlavu. Nedá čo sa. Si robil? Tebe jebe? Čo si rozlíš? Nerozlíš. Čo ako? Čo je? To bolo veľká los. Jem na to. Dámy a páni, a to tento, ja som otvoril, a tento tu má 40 rokov a ty tu inak je pred menom. Proste, to je úplne ako... Chcel som si menšiť hlavu, udrž piču. Ha, ti jebe! Vypus málo. Ja som vidieť, čo ti jebe. Ten si mať rampa pušť. Oh, sorry. Fuck. Boot môže byť. Môže byť. Hej, keď je to môžem. Že što, blieť? Počúvaj. Počúvaj. Chlapci, to jak je vonku pekne. To je insane. A ja mám 12 ročné pneumatiky zimné. To bude jeba, jak dneska pôjdem. And I'm fucking seen it, yo. Have you seen it by the minute? Can you feel it? I don't know. Not a sign, yo. Tak pojem. Autom. Záverekom si zahrajiť PLS, to nemyslíš vážne. Poďme, ty si troll, chlapci. Ten average crew, on je troll týpek a naschvál toto robí. Že naschvál píše proste zle gramaticky, lebo si s tvrdými to je, nedá sa napísať. Nedá sa. To je isto nejaký troll, čo robí piču z neho. Na svoj chuj, chápeš, aby si ľudia všimali, tak chodí do chatu a s takýmto nikom a píše proste zle. Není som troll? Áno, není isto. Není, ty ko... To ako to... Na za... teba. A to ďalej, ja. TIK! Elon Musk, vesmírny program, ty koko. Ty si jem Bolslajra? Kde som? Aha, čo? Karma, ty koko, skurvený. Počuť, ale normálne ešte obliga mojho, kapi. Kamarátko, to je do klipu, čo sa teraz stalo. 245. No a ešte je zle. Počuť, ale jaká je šanca, že toto zastane mi, povedz. Čo? No bude. No toto, čo sa teraz stalo. Aha, no. Že priletí mŕtvý červ zo stredu mapy na kraj úplne a ja zajebem mu pipka. MNACHRÍ! Aha! Kde to jedeš? Čo ti jebe? Čo, Kony, to ty tak si sa rozplakal, to nepíš, lebo ty čeče... Čo ti jebe? Decepticon to bol, či kto? Čo ti jebe, to jaký... Počkaj, on skoro predbehol, kotr mil... On skoro predbehol, kotr to na sami, ty koko, do cieľa. Čo ti jebe? Jej do piče. Čo mám tlačiť, kokot? Čo som v Tesku? Tak ty si primitívny kokot. Áno, je mŕtvy. Jebať! Energia, energia, energia! Normálne sa spotívať na futbale!